Hovorí sa o vás, že v poslednom čase žijete takým výstredným životom. Je to pravda? Bohužiaľ, je to tak. Prestal som piť. A čo, na to vaša žena? No, tá sa chce so mnou dať rozviesť. Aha. Len čo som začal chodiť z roboty rovno domov a ešte k tomu v úplne triezvom stave, hneď si podala žiadosť o rozvod. No to sa nečudujem, to by odrovnalo aj koňa takéto prekvapenie. A čo vás to napadlo takto na staré kolena prestať s piatikou, veď si na vás ľudia budú prstom ukazovať. Aha, pozrite sa, abstinent, Ježiš Mária. Pozrite sa, triezvy, ide rovno domov. Čo ma to napadlo? Nič ma nenapadlo. Jednoducho mi prestalo chutiť piť. Z noci na ráno mi prestalo chutiť piť. No. Ja som zúfalý. Ja sa už hanbím chodiť aj na ulicu. Už som bol aj u doktora. Áno. No. A čo vám predpísal? Všetko, čo mal v ordinácii. Slivovicu, griotku, koňak, jakamarus, rúm, šampanské, všetko. No. Neberie mi. A borovičku ste skúsili? Tu tam nemal. Nie? Nie. No ja mám pre istotu. Ano? Skúste to, možno, že vám pomôže, no. Držím vám palce. Tfuj. Uvidíme. Veď už sa hanbím vlastným deťom pozrieť do očí. Ja. Na zdravie. No? Nič, neberie. Hrozné, ja som tragický prípad. Vy ste beznádejný prípad. Sa nečudujem vašej žene, že už nechce žiť s takým nímandom. Aspoň kvôli nej by ste si mali občas chlipnúť. Chudierka moja malá, ani ste mi ju nemali spomínať. Hneď ráno si sadne na pelasť, takto ku mne naleje mi a už mi ponúka. Vypí za mamičku, za otecka, za Miška, za Joška, za Zuzku, za Zdenku a čo ja viem ešte, ako sa volajú moje deti. A ja nič. Mne neberie. Neberie. To je ťažké, keď vám neberie. A v podniku to isté. Hej? To isté. Hneď od rána spolupracovníci ma ponúkajú. Vypí si, Joško. Joško. No, počkajte, Joško. Drni to do seba. Počkajte, no. Prečo? Joško. Prečo Joško? Veď ste Julo, nie? Dobre, ale keď u nás v podniku sú už ráno všetci takí zdrúľaní, že si ma milia s riaditeľom. No pozrite sa, ak to takto bude pokračovať, tak sa tam dlho neudržíte. My sme u nás v podniku mali tiež jedného takého abstinenta. Stále hovoril, že nechce piť, že mu to nechutí, že piatika je jed a hento a toto. Furt sa vyhováral. Tak sme ho 3-krát varovali. Najprv písomne, potom ústne. No a keď to nepomohlo, tak sme mu dali padáka. Pretože my si u nás v podniku od dákeho abstinenta kolektív rozvracať nedáme. Presne takto sa všetci pripojili aj na schôdzi, keď sme to hovorili. Ja neviem, teda čo sa týka podniku, tak zatiaľ je všetko v poriadku. Kamaráti, spolupracovníci ma všeobecne podporujú, kryjú ma, vždycky vypijú všetko aj za mňa. Ano. Ale doma, ja mám doma peklo. Prečo? No kým som pil, tak som celú zálohu, ako aj celú výplatu, vždy do haliera prepil. No ako sa patrí. Takže my sme doma u nás nikdy nemali finančné problémy. Ale odkedy som prestal piť, tak nám sa začali doma hromadiť peniaze. Moja žena je z toho celá zúfala. No tak prečo by bola zúfala, keď sa hromadia peniaze, môže byť rada, môže sa prehrňať tam v tých... Papierové máte? Či... Aj papierové, väčšinou papierové. No ale tak, keď celá ulica si o nás už hovorí, že vraj kradneme. Však žena sa hanbí ísť na ulicu. No pozrite sa, keď sa chce zbaviť peňazí, je to jednoduché. Povedzte jej, nech zoberie peniaze, nech ide čo kúpiť, no, do obchodu. Moja napríklad minule len tak naľahko vybehla z domu do obchodu a doniesla 2 ďalekohľady. No? Keď tá moja nie je taká vynaliezavá, ju by to nenapadlo.
Nie, mne by pomohlo len, keby mi zabralo, keby mi zachutilo. Počúvajte, a skúsili ste ísť na to protiabstinentské liečenie? Tam sa ja hanbím. Hej? Oni vraj posielajú písomné hlásenie do miesta bydliska na Národný To je výbor. pravda, áno. Poznáte to. Ten a ten, narodený vtedy a vtedy, toho a toho dňa prestal piť, podpis, pečiatka. Oni vraj do podniku posielajú aj indigo. Nie. Nebojte sa, indigo neposielajú. Nie. Len kópiu. Indigo zostáva na Národnom výbore. Kvôli evidencii, viete, aby v tom mali poriadok. No ale keď už o tom tak rozprávame, keby sa stalo niečo podobného vám, vy by ste šli na to protiabstinentské liečenie? No pozrite sa, ja môžem hovoriť len teoreticky. Našťastie ma nič takého ešte nepostretlo, keby ste boli bližšie, zaklopem na drevo. Ale keby sa mi stalo to nešťastie, že by mi prestalo chutiť, tak ja pôjdem, platím si nemocenskú, nech ma liečia, nie? No. A koľko tam toho treba takto popiť? Nuž, norma je tvrdá. Tam sa s abstinentmi nemaznú. Každý deň do nemoty. Aj spievať treba. A čože by to už bol za Ústav národného zdravia bez spevu? Plus každý tretí deň treba roztlcť celé zariadenie. Ja by som sa aj išiel liečiť, ale keď mne nechutí. Pozrite sa, to nie je kumšt piť, keď vám chutí. Ale keď nechutí, vtedy treba prekonať ten odpor, viete? Na to treba charakter, pevnú vôľu. To je pravda, ja som hlupák, stále si to opakujem a nič mi to nepomáha. No pretože v tej triezvosti sa vám už aj stenčuje slovná zásoba. Hlupák, stále si nadávate hlupák, nič vás nenapadne iné. No tak čo by ma malo napadnúť? Však máme tie 3 naše nadávky, hlupák, chmulo. Tu tretiu ani nemôžem povedať, lebo sú tu ženy. Nie, náhodou sa mýlite, my máme veľmi bohatú zásobu nadávok. Veď my sme kultúrny národ. Veď my sme jeden z najkultúrnejších národov v Československu. Čo by ste neverili, koľko nadávok som zozbieral medzi ľuďmi. Ja mám tu taký drobný zoznam, a to nie sú dáke cudzie slová, ako idiot, imbecil, alebo dentista. To sú naše srdečné. Počúvajte. Papľuch, krepáň, čaptoš, pľundriak, budzogáne, ogrgen, kikimor. Kikimor je pekný. Kikimor, áno. Odvarok, padrť, chrcheľ. A pretože nezanedbávame ani národnostné menšiny, tak aj azanďalák. Ale tých je azanďalát. No. Ale tie sa dajú použiť len u nás, na Slovensku. A čo keď ma osud zaveje do Anglicka? Ako sa povie pľundriak? Po anglicky? Pľundriak? Alebo plundration? Alebo plundimundi brown? Ako? Veď vravím, na čo chodiť do Anglicka, zostaňme pekne doma. Dobre si vypijeme. A ešte si aj zaspievame. A ktorú že, pán veľkomožný? Ktorú? Už tú našu. 3, 4. U nás v obci všetci pijú, iba Ďuro nie. Každému to vrta v hlave, čomu asi je. Veď je taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Stále sme ho navrávali, aby začal piť. Hop, lenže Ďuro, ten si od nás nedal poradiť. Hej, tak sme mu na oplátku pichli vidli do zadku. Odtedy je u nás v obci všetko v poriadku.